ideme veľmi spontánne driftovať následku na tréning do Prievidze. A keďže asi viete, všetko je úplne rozobraté, tak sme sa rozhodli, že zoberieme drift školovú 46. A fun fact je, že ja som na tom aute v živote nejazdila, my sme ho kúpili a vlastne testoval ho tuto Dominik, čo sedí vedľa mňa, ktorý ide s nami a okrem toho ide s nami aj Maťo, Oliver a Matúš. Matúš bude ťahať 46. Ahojte, ja som nestihla vyťahnuť kameru, ale mali sme skvelý zážitok v McDonalde, ktorý vám teraz pustím. Můžete mi k tomu dát kafe latte? Rád, je vaše. Okay. Nosíte si k němu aj nejaký cukor? Ne, jenom takhle. Bez cukříku, prosím, a pre mladú dámu? Ja vás poprosím 3-krát toast, šunka, sír. Toastíky, ktoré? Sladinka, šunka alebo čisto syrové? Šunka, sír, ak by sa dalo. Jasné, že sa dá. Dáme niektorý z nich aj ako meničko? A viete čo? Neviem, ale verím, že mi to prezradíte bez mučenia. No a my sme už na tamke, ideme si tu natankovať. Tuto je 46, tuto je ospalý Matúš. Tuto je naše Berlingo. No a my už sa nevieme dočkať. Raňajovský, nom. Ríko tu moc rád cestuje, lebo v iných autách to nemá také komfortné. Tam má vzadu aj klietku, kde si vie láškať a vidí na všetky strany, takže Ríko je happy. No, tak držte palce a ozvem sa, keď už prídeme na miesto. Tak a sme na mieste. Riu zložil auto, pomáhal. Čoskoro sa pôjdeme pozrieť, ako vyzerá trať. A v lete tu sú veľmi pekné preteky, pretože tuto vlastne všade naokolo mňa tu sú depá rozložené, hej. Teraz nás tu je 10 aut, ale keď je tu tak 20 aut, aj možno 30 sem tam, tak to vyzerá fakt brutálne. Tu je trať a naokolo trate, vlastne po dvoch stranách trate, viete celkom blízko stáť a pozerať sa ako keby z vyvýšeného miesta. A veľa ľudí si tam robí piknik v lete a tak, takže určite doporučujem, ak ste z Prievidze alebo z okolia a chceli by si vidieť mňa driftovať alebo niekoho odtiaľto, tak určite prídite. No, tu môžeme vidieť mamu. Tu je moje dieťa. A tam máš druhé dieťa, ktoré ti robí zle. Niečo to Papu. Však mi páči. Dívaj sem, rodinná vodka. Všetci so všetkými. Hej, tak ideme na to. Mám príľbu. Kombinézu si nebudem dávať, lebo som si zabudla zobrať. Pojeme sami, aby sme náhodou nespôsobili nejakú haváriu. A ty máš pás? Mám, no. Ja to mám rada, keď cítim, že ma to drží pri tej sedačke za mňa, keby má viac. To není zetko. Lietam jak šárka, no a tá ručka, ty kokos, tak to je pre spolujazca, aby si ty ju tu ťahal, No však ja ti ju mám ťahať. No. Ten placement je fajnový. Mám zase zakázané kopať do spojky. Klasika. Ideme na to. Ešte ďalšie som mala ísť. No je práve, že už si mala ísť von. Ja tam neviem zaradiť kvalt, mne furt mi to zadám tam neutrála obmedzovať. Toto je punk, toto je brutálne. Ako je to sranda. Sa aj vidíš.
Mama! Tvoj peso. Riko, Sebas! Sebas, Riuško! Ahoj! Super! Tak prvá jazda bola taká, že som si myslela, že to nedám. A toto už bolo dobre. Toto už aj vyzeralo. Akurát neviem presne, ktoré zadné klipáče máme chytať, ale podľa mňa tam celkom boli aj klipáče. Aj uhol bol. Strašné uhole tomu dávam, že? Jako na to, čo to je dosť. No a samozrejme, drifty, kde som ja, nemôžu byť bez technických problémov. Momentálne tu máme takúto issue, že vrtula predrala hadicu. Chalani behajú po depách, zistujú, že či náhodou niekto nemá druhu. Ale čo som dala? 5-6 jazd. Ale nevadí, mám z toho mega dobrý feel. Výborne. Perfektne, mama. Krásne že to jazdy. pôjde horšie. Čakali sme, že to akože úprimne sme čakali, že ti to nepôjde vôbec. Fakt? Že neprejdeš trať. Teda respektíve aspoň ja. To skôr, že budeš mať nervy na to. No, že to bude jak simulátor. Že nevydržíš ani 15 minút. Čo? Videl si simulátor, od toho to No, od simulátor to horšie nebude. Zháňam ti hadicu. Ďakujem. Takže sľubujem, že som ich nedonútila nič z toho povedať. Dokonca aj môj tým pochybuje o mojich schopnostiach. A to je v poriadku. Oni ma nikdy iné auto asi ako Zetko nevideli šoferovať, okrem našej 13-ky a 13-ka takto s prstom v nose odšoferuje aj 10-ročné dieťa podľa mňa. A tá 46 je OK, akože je to také zvláštne na tom volante, ale tak na všetko sa dá asi zvyknúť. Chalani odskočili do Mercury Marketu, možno ešte nie je nič stratené a možno 46 a ja ešte dneska niečo predvedieme na trati. Ste pripravení na Mercury Market Haul? Čo to máme, chlapci? Vodotesnú pásku do 4 barov. Aha. Sekundové lepidlo. Počkaj, Oliver, zober tie spony a ten A obal. musíš, vieš ako? Teraz by muselo tam 3 chlpy starej matere vložiť, aby to... To podľa mňa ju len tak postlačaj, vieš, nech sa to tam tak... Už môžem? Už môžeš. Máte na? No počkaj, ja ju dám aj Rio. takto, zatesni. Riu pomáha. Rio, daj chlpy voľaké, máš? Ťažké záchrany. Ukáž? Jasné, že Obehol má. som celý Mercury Market kvôli týmto dvom veciam. Zobral som mu. Posypeme chlpami pre Dobre. šťastie. Počkaj. Skoro Martinová bunda tam bola. Dobre. Oni tam fakt dali Oliver. chlpy. Ale to sú chlpy Deda Vševeda, 3 tam musia byť. Nechceš to zasnúť? Nechá najprv, predtým, než tam To je špeciálna páska na vodu. Neviem, jak funguje. z druhej strany. Z druhej strany asi musíš odlepiť hento. Hen tak? Áno. Asi to musíš odlepiť. Oni to všetko vymysleli v Mercury. Návod. Dobre. Ešte by to chcel... Aha, počkaj. Návody nás zaujímajú, až keď to nejde. Ešte by to chcel volať čo? Odlepiť, nalepiť, prilepiť. Má niekto nožík? Máme Ria, on má zuby. Máme nožík aj. Chceš nožík? Po nožík. To vácej potrebujeme, Martin, vačí hond. Dobre? Môžeme to rozmotať aj celé. Dobre, Novú tak. hadicu sprav. Už bude ako dosť? Dosť. Áno. Akože ak to bude tiesť, je tam málo riových chlpov. Ježišmária, nie 3 chlpy stačia. Ale to musia byť 3 chlpy z boxera, písali v návode. Len na to som došiel. Život je plný. Jasné, ja som Iša nemal na robote, len Ninej zalepiť hadicu v sobotu to Ešte príde. ráno si naštartovať Ducati. No. Úplne, zase som sa k nej priblížil, zase peklo. Podľa mňa stačí. Pokiaľ si došiel s Ducatom, čo má späťak, tak je Ešte dobré. aj kľúč ti zoskodoval. No, ináč, vieš čo bol v tom Bavoraku? Odkodoval sa mi kľúč. My sme včera s Martinom rozdrbali tapacír, polámali barč, zámky som z toho vytrhal. Cuplíky len lietali z dverí. A nakoniec posledné, prvé, čo máš vyskúšať, tak my sme urobili posledné a bolo to tam. Vieš, že kľúčik donútra, vypnúť, zapnúť, 2 razy stlačiť. Proste auto zabudlo, že to je jeho kľúč. Oliver, jak veľmi si smetný? Nič, lej to tam. Nechajte aj Rikovi trošku. To je moja Riko si dá magnezia. skladiča. Ja a Riu si máme cíl daň v Berlín. No musí mať bundičku, lebo tým, že žije so mnou v 30 stupňoch doma aj spinka, tak mu býva zima a potom býva chorý a vyslovene soplí a kašle a kupuje mu všelijaké sirupčeky. Takže natoľko musí byť zahalený, aby neostal chorý. No a hoci kedy si vie tuto naskočiť dnu, kde má lehárko, papko, takže nemusíte sa báť, že by mu bolo zle a stále ho tu niekto hladká a stále s ním chodíme sa prechádzať, takže Riko je v čilíku, že Riušo? Nevyzerá nadšene, ale je to moc šťastný psík. Tak, 46 je upravená a ideme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120,
Teraz to vyzeralo odo mňa, že všetky zóny. Hej, vyzeralo, že hej. Vidíš, tu mám. No, to nejde iPhone. Je. nič nepovedala, takže okrem toho, že ju teda používame na škodu driftu, tak je to 2.8 so saním abstraktný z 3 litra, má zavarený diferák, zväčšený rejt a hydru vnútri, keď chcete, tak sa poďte pozrieť. Races volant, Race Shop kódik poznáte, lady, takže keby ste chceli si aj vy poupravovať. No a jedna vec, čo mi tu extrémne chýbala, boli závodné sedačky. Lietala som v sedačke jak taká slepica hore dole, nevedela som sa vôbec zaprieť. No a zistili sme taktiež, ja som sa vždy na betloch snažila left foot brakeovať a vždy ma zrovnalo a myslela som si, že to je skrz to, že to má akoby tak malý výkon na left foot braking, ale reálne, keď si to len poškrapkal proste nožičkou tú brzdu, tak v momente to vlastne odpojilo výkon, na to prišiel Lubko. Stúpiš, tak to proste odpojí plyn. Ja neviem. Zaujímavé. Myslíš, že to je elektronický volant? Ja si myslím, že mu nesedí to, že stlačíš pedále naraz. Lebo to ja som len tak skúšal položil. Si left foot brakeovať, že? No a nejde to ťa zrovna, odpojí ti odpojí plyn. no. Čo ja viem, čo tam je elektronicky porobené? Môžeme pozrieť, či nemá voľakú poistku na HBS-ku, alebo Tak čo? na drift školu je to asi jedno, ale mne sa to tiež stalo a som si povedala, že či som retardovaná. No a ja tiež za ním, víš, a išiel som pri brzínu, že Šorek, tak som zatáhol ručku, no. Máme Radburgy, nové gumy, 16-ky a za 3 jazdy už ich mám spálené. Ja normálne ani tú trať idem na polovicu plynu, len tak, aby som sa nezrovnala, len aby som ušetrila nejaké gumy. To je inak vždy problém aj na Z-ku, že ja stále tak myslím na to, aby som nezodrala príliš tie gumy, pritom akože vedela by som aj oveľa lepšie, ako samozrejme to neplatí na preteky a kvaldy, ale počas tréningov, tak jednoducho nejdem do toho naplno, bo furt mám v hlave tie financie. Ale takto si myslím, že majú tu aj túto všetci ostatní chlapci, není to iba niečo, čo sa mňa týka. A ja tu tak kráčam, lebo Ryu sa rozhodol mi opäť utiecť do lesa. A trebalo mu píškať, no. Zavri a nebude ti prach fúkať do očí. Oliver, ako komentuješ tieto jazdy? Super. Ide to dobre? Ale ja keď som druhá, tak ja som strašne ženiem dopredu a ešte to nemám tak pod kontrolou, ako som chcela. Výhovorky. Tak ich nekúsalo. Lebo však pár by sme s tým... Ja by som sa chcel spýtať na pocite, že čo sa práve deje? Dominik mi ide ukázať, ako sa jazdí s Bavorakom. Do okune! Si magore? No, Domokune, povedz nám pocity. Pohoda. Jaký to bylo? Bolo super. Nič, všetkým nám to ide na tej 46-ke. Čo? Teraz sa pozriem na teba tak, ako si sa ty na mňa pozrel, keď som ti takto zakývala, keď sme prišli. Takže... No aby sme si zhrnuli dnešný deň. Minuli sme 5 párov pneumatík, jazdili sme od 11. do 4. ale tréning bol od 9. len sme prišli neskoro.
Mali sme len jeden malý technický problém, ktorý sme našťastie vyriešili lepidlom a páskou. Tak keby ste chceli vy prísť driftovať, tak takýto driftovací tréning na sadke v Prievidzi stojí 70 €. A nakoľko ma napadlo, že možno by ste aj vy chceli prísť na takýto drift tréning, tak tu mám Lukáša, ktorý sa tu organizuje, to je veľmi milý chalanisko, kľudne mu môžete napísať, keby ste mali otázky. No a spýtame sa ho vlastne, že čo taký drifter vlastne potrebuje. Takéto samozrejme, ako si povedala, prilba, aj rukavice sú výhodou, samozrejme, aby keď sa ti potia ruky, tak samozrejme je to lepšie. K tomu oblečenie správne, topánky, samozrejme pevná obuv. Čo sa týka tréningov, tam to nie je rozdelené na kategórie, je to predsa tréning. Toľko asi k tomu. Hej, a vlastne po novom tak kategórie budú Pro 2 a Street, lebo predtým nebolo Pročko na Prievidzi. No a teda to je všetko, hej, čiže proste keď má auto, keď vie prejsť trať a keď má vybavenie, môže prísť, hej, nie sú nejaké obmedzenia na auta, tak... Hasičák určite. A hasičák v aute treba, no výborne. A samozrejme podrobné pravidlá sú pri registrácii. Áno, všetko nájdete na webe, ale to je čo, Sadka? Na Sadke, Sadka Events na Instagrame. Alebo na Instagrame. Dobre, ďakujem. Nie za čo. No play, poď si. No, takže dnešok dopadol výborne, ja som si parádne zatrénovala, skúsila som si niečo iné. Bavoráky sa rozhodne inak prehadzujú ako Japonce. Japoncov má človek asi viacej na to času a príde mi to také plynulejšie, kdežto ten Bavorák, ja som nikdy nevedela, že kedy presne nastane ten... No sa tak najprv pomaly a potom to tak švihlo a nevedela som, že kde. Párkrát som sa pretočila, to už som sa dlho nepretočila. Ale bola to sranda, chalani si vyskúšali moje auto, aj Juroška, aj Dominik. A zajazdili ho veľa lepšie ako ja, ale tak oni sú na Bavoráky zvyknutí. Tak si to budem ospravedlňovať. No a prežili sme krásny deň, plný driftovania, aj keď je február a je zima. Moc som si to užila, takže sa veľmi teším. A my sa ideme zbaliť, auto je v jednej kope a ideme domov. Tak, máme naložené, Riuško má dosť, ten sa sám zbalil, zapakoval a hovorí, že je čas odchádzať. Takže zatvárame dvere, držte palce, nech zvládneme cestu a ďakujeme za pekný deň. Pa! Takže všetci, čo by ste chceli jazdiť na takejto parádnej 46-ke, treba kupovať drift školu. Stojí to za to.